Zdravím vás, všetci ľudia dobrého srdiečka. Ja by som dnes chcela rozprávať o splne a máme zároveň aj zatmenie, takže povieme si niečo o tom, pretože niektorí ľudia tento úkaz nazývajú ako krvavý mesiac a spájali ho už od pradávna s niečím zlým. Proste jednoducho báli sa, že sa môže niečo udiať, niečo proste zlé, či už v rodine, alebo celkovo v kolektívnom prostredí. Takže ide o to, že áno, centrálny spln bude o 20. hodine 10. minúte, vtedy prakticky má najväčšiu silu tá energia mesačná. A zároveň to zatmenie by malo byť, trvať asi zhruba plus minus nejaké 2 hodiny. Ide tu však o kolektívne čistenie, ktoré bude prebiehať a na povrch sa budú dostávať pravdy, ktoré boli ukryté hlboko v našich vnútrach. No, bude prebiehať v rybách, a to znamená, že bude rozpúšťať ilúzie, bude ukazovať na tom, čo je pravda, čo bolo klam, čiže pravdy sa budú dostávať opäť na povrch. Zároveň bude zosilnená intuícia, takže mnohí ľudia, ktorí sú senzibili alebo sú silní empati, tak môžu mať nejaké prorocké sny, môžu mať nejaké vízie, videnia, proste môžu mnohí zároveň vedieť, že proste už dostali silu dokončiť niečo staré a nefunkčné, čo ich trápilo, a to tiež môže vyvolať v mnohých ľuďoch proste odvahu ukončiť to staré. Spln nás bude prepájať prakticky so svetlom, pretože tento spln sa zároveň spája aj so sviatkom ľalie, čistoty ľalie. No a mali by sme vrátiť si schopnosť, hlavne my ženy, vnímať tie duchovné a bytostné odkazy, symboly, ktoré nás môžu nasmerovať v tom stvorení. V tomto čase je dôležité si zachovať pokoj, pretože mnohých môže bolieť hlava, môžu mať točenie hlavy, proste jednoducho môžu byť nervóznejší, ale veľmi dobrý je relax a hlavne obrátiť sa k Bohu. Modlitba, úprimná modlitba a prijať a spracovať vlastne tú silu, ktorú dostaneme týmto splnom, proste tie dary, aby nás naplnili čistotou. A myslím si, že mnohí, keď máme pekné počasie, tak si to môžeme užiť a plným prívhrštím proste príjmať všetko, čo nám bude dnes zhora dané. Dnešný spln je naozaj, aspoň v mojom poňatí, výnimočný a myslím si, že mnohým empatom a mnohým tým, ktorí sú takí vnímaví, tak veľa dá. Takže ja vám prajem, aby ste využili dnešný večer a noc na to, čo najviac potrebujete. Zároveň môžete samozrejme si prijať niečo, ale hlavne otvorte srdcia a príjmajte tie Božie dary, ktoré vám budú zoslané zhora. A ja verím, že dokážete naozaj vnímať to, čo bude k nám prichádzať. Prajem vám veľa úspechov a naozaj užite si dnešný večer.